Na svoje podnikateľské úspechy som hrdý. Denník N uverejnil článok o mojej kampani. Prečo? Niekto kvôli pár lajkom napadol moju kampaň a aj moju zásluhu na záchrane značky Vinea. Mojim politickým oponentom vyhovuje nálepkovať ma len negatívne. Spomínajú ma len ako konkurzného právnika, pritom som ním nikdy nebol. Zastupoval som ľudí, ako ste aj vy. Mnohí potrebujú spochybňovať moje podnikateľské skúsenosti. Ja mám však na rozpovedanie príbehu svojho života rovnaké právo ako každý iný priatelia. Nalejme si teda pohár čistej Vinei. V roku 2005 som bol finančným investorom vo firme Vitis Pezina. Vinea bola v tom čase značkou v úpadku. Podielal som sa na jej obnove, pôvodnou receptúrou a opätovnom naštartovaní jej predaja. Do marketingu a na rozbeh predaja Vinei som investoval obrovské finančné prostriedky. Až následne bola značka Vinea predaná firme Kofola. Som však férový, preto som majiteľa Kofoly, Janisa Samarasa, ešte pred spustením kampane osobne informoval, že príbeh záchrany Vinei použijem. V kampani nijak nespomíname Kofolu, nepoužívame jej logo a na billboardoch s Vineou dokonca ani nie je logo našej politickej strany. Na Slovensku chýba rešpekt k pravde. Možno vás prekvapím, ale ja rešpektujem denník N za vyvážený a vecný článok. Rešpektujem aj názor Kofoly. Pravdu o svojej práci však budem hovoriť naďalej a nenechám si ju vziať. Veď nie je naša životná cesta to jediné, čo máme. Vineu som naozaj pomohol opraviť a dnes chcem opraviť aj Slovensko. Na zdravie, priatelia.